Pekný dobrý deň, vážení televízni diváci. Opäť vás pozdravujeme z našej relácie Trenér odpovedá. Máte sa aj dnes na čo tešiť, takže ešte raz vítajte. Tradičným hosťom v tejto diskusie je trenér futbalového klubu Spartak Trnava, pán Juraj Jarábek. Dobrý deň, Juraj, Marek. Juraj, vítaj opäť medzi nami. Ďakujem pekne. Dnes nám prišlo opäť niekoľko zaujímavých otázok, niektoré aj také pikantnejšie. Určite budeme ochotní odpovedať na všetky. Tak samozrejme, odpovieme na všetky. Predtým ale ešte, vážení televízni diváci, vám pripomíname, že otázky nám môžete posielať na našu mailovú adresu, ktorú už teraz vidíte dolu na svojich obrazovkách. A to, že sa oplatí poslať otázku, svedčí aj to, že jeden z vás aj z dnešnej relácie vyžrebovaný získa aj večeru v spoločnosti futbalistu Spartaka Trnava v reštaurácii Uhladného býka. Takisto to meno dnešného vyžrebovaného už vidíte na svojej obrazovke. Snáď ešte pripomenieme, že v závere týchto jarných diskusí tréner odpovedá, vyžrebujeme aj celkového jedného víťaza spomedzi vás, ktorý získa poukaz na vodický preukaz skupiny B v hodnote 300 eur od spoločnosti Euroautoškola Trnava. Posielajte otázky, skutočne sa to oplatí. No a poďme na tie, ktoré už prišli dnes, ako som spomínal. Prvá taká, v poslednom čase sa dosť pretriasala situácia, hovorilo sa o brankárskom poste, konkrétne o Bojanovi Kneževičovi. Pán Roman z Trnavy sa pýta, že čo hovoríš na teda Bojana Kneževiča, na tie posledné jeho výkony, konkrétne potom aj na reakciu trénera Vlada Eckharta na jeho osobu, keď by sme mohli k tomuto niečo povedať. Tak ja som sa vyjadroval už aj cez médiá. No, samozrejme, tam znova tá chronológia, nebudem opakovať. Filozofia, máme dve družstva v prvej a v druhej líge, čiže tam potrebujeme 4 brankárov. Máme troch, Miško Hrivňák odišiel do Šuroviec. Ide o to, aby tí chlapci teda chytávali a teda vždy bola nejaká stabilizovaná jednotka v družstve. Čo teda cez tú zimnú prípravu sa ukazovali všetci veľmi dobre. Ja som to prezentoval, ale teda postavili sme na tie prvé kola Kneževiča. Ja som potom zmenil na zápas na Slovan, vyťahol som do Barusova, ktorý spomínal som, že sa vrátil aj teda samozrejme po všetkých tých stránkach spĺňal, alebo teda som uznal závodne, že môže nastúpiť na ten Slovan a teda myslím, že tie šance sa chytil a opäť je teda našou jednotkou, čo som rád. A tam pokračovanie tej otázky. Vyjadrenia trénera juniorky Vlada Eckharta zrejme po tom prehratom zápase v Prešove na jeho osobu. Tak ja, my komunikujeme samozrejme v klube všetci tréneri veľmi úzko. Sedíme pred každým zápasom aj juniorky, čiže rozdelíme tým, ktorý nomináciu na prvú ligu a nomináciu na druhú ligu. Samozrejme, že je to v úzkom kruhu tréner juniorky, rolopraj, asistenti a teda samozrejme ja. Na ten zápas do Prešova sme teda sa dohodli, že bude chytať po dvoch zápasoch budú brankári chytať, čiže chytal doma so Šamorinom Kneževič. Išiel do Prešova a teda troška nás zaskočilo to vyjadrenie. Neviem, či Vlado to je relevantné, ale teda vyšlo to v médiách. Či naozaj to povedal alebo nepovedal, ale jednoducho odznelo to v médiách a myslím, že hovorím to na rovinu, by sa to nemalo vyťahovať vlastne, poviem, do vlastného hniezda alebo do vlastného klubu. Keď máme určenú nejakú filozofiu, na niečo sa dohodneme, tak jednoznačne môj názor je taký, že sa to nemalo prezentovať takýmto spôsobom cez médiá. Ešte predsa len možno doplňujúca otázka, viac teda moja ako toho diváka. Predsa len tých brankárov zase nie je boh vie koľko, keď zoberieme, že Hrivňák odišiel na hosťovanie do Šuroviec. Miro Filipko, pri všetkej úcte samozrejme k nemu 40 rokov, čiže končí sa mu v lete zmluva. Takže v podstate sú len traja tí brankári, možno do budúcna. Tak stále hovorím, ukáže sa teraz v lete. Aj takisto aj Kneževič, je to len do leta. Máme na neho opciu a teda Či sme sa mýlili, alebo nie, pretože vo futbal je bek na dlhej trati a jednoducho je talentovaný brankár, to nikto nespochybnuje, ani nesmie spochybnovať, ale hovorím, keď by sme sa pozerali na to len tak jednosmerne, tak jednoducho stále aj spätne poviem, že my sme sa rozhodli správne aj pred tým prvým kolom, pretože keby to prišlo znova,
potvrdil mi to aj Rolo Praž, že by sme zase sa rozhodli tak, pretože bolo to, áno, vznikla tá aféra, také veľká nevôľa fanúšikov, že prečo nestaviame mladých brankárov. Ja som to vysvetľoval ixkrát, už prakticky je to stále dokola. To isté, že nikto nikoho neodpisuje, sú to naši mladí talentovaní brankári a futbal je beh na dlhé tráte, čiže keď niekto je dobrý, tak sa presadí skôr či neskôr, jednoducho. Tým som povedal si všetko. Ešte predsa len jedna doplňujúca otázka. Mnohí ľudia hovoria o koncepcii a možno toto je práve tá cesta, že keď príde hráč, v tomto prípade brankár do Trnavy, nie je možno príliš až tak známy, radšej si ho pol roka povedzme zazmluvniť, otestovať, pozrieť si ho. Potom je ľahšie tú zmluvu predržiť, ako povedzme podpísať s ním z fleku trojročný kontrakt a potom práve asi môžu byť tie problémy. Súhlasím, lebo ja si myslím, že veľa ľudí a fanúšikov nevie, ak je to ťažké dneska financovať futbal a jednoducho to je najjednoduchšie vybrať si hráča, vytipovať si ho, zaplatiť za neho veľké peniaze a ešte aj to vám nezaručuje, že ten brankár alebo hráč bude úžasný a výnimočný. Čiže jednoducho my sme v štádiu, keď naozaj dostali sme tip, vyskúšame a uvidíme. Jednoducho to je koncepčné a nevyhadzovať peniaze za hráčov, za ktorých dáte peniaze a prakticky za pol roka mu neviete prísť na meno. Čo potvrdzujem, bolo aj v prípade niektorých letných nákupov, tak preto ja som stále hovoril aj pred sezónou, že tí hráči sú tu na skúške a ukáže sa, či sú vhodné typy pre Spartak alebo nie sú vhodné typy pre Spartak. Jednoducho to, čo bolo, k tomu sa nechceme vrácať, ale taká je cesta, hovorím, futbal je o peniazoch a každý takýto zlý nákup stojí klub veľmi veľa peňazí. V podstate na toto nadväzuje aj ďalšia otázka od pána Petra z Trnavy. V lete sa končia Spartaku viacerým hráčom zmluvy. Môžeš povedať, že s kým nerátáš, alebo prípadne s kým v klube sa už neráta? Alebo ešte je to priskoro? Tak je pravda, že tam končí tam hráčom hosťovania zmluvy a samozrejme my nemôžeme hovoriť o nejakom radikálnom doplnení. Tam tí naši kmeňoví hráči, tí mladí chlapci, tí určite zostávajú všetci, tam sa dohodneme na nových zmluvách a teda tí starší hráči tam uvidíme podľa tej výkonnosti, pretože určite musíme pozerať, samozrejme tí starší logicky zaberajú miesto tým mladším, ale tam treba pozerať zase aj na finančnú stránku, že jednoducho klub musí sa zakrývať s takým kabátom, na aký momentálne má. Návrat k zápasu s Trenčínom, pán Šaňo Horváth z Piešťan sa pýta, čo hovoríš na gól Procházku proti Trenčínu, že bol Lukáškovi. Viac menej také konštatovanie, a či bol určený on práve na túto štandardku, alebo sú viacerí a ide ten, kto si verí? Tak tam máme určených viacerých chlapcov, ktorí to vedia kopnúť. Roman, myslím, že taký gól dal už aj so Slovanom na jeseň. Je to jeho parketa, takže tam neurčujeme presne, striktne, že kto tam ide, ale sú na to určení, oni sa dohodnú medzi sebou. Trénujú aj signály, čiže tam, hovorím, keď to vie takto kopnúť, je to priamy kop, takže to je krásne a určite aj teda, je to vlastne to, jak to má byť kopnuté, takže z toho máme radosť. Ďalšia otázka od pána Jarabicu z Trnavy. Prvé dva zápasy doma z Nitrova a Dunajskou Stredou nečakané straty bodov. Potom možno zase hovorí, že dve nečakané víťazstva v Senici a doma s Trenčínom. Či súhlasíš s tým, že futbal nemá logiku? A keby mala Trnava tie body z tých prvých dvoch zápasov, tak by bola tretia? Tak ono svedčí o tom, samozrejme, že futbal nemá logiku, je to také staré pravidlo, ale jednoducho my sme neboli v ľahkej situácii, pretože každé tie dve víťazstva s tými outsiderami, čo bola Nitra, Dunajská, oni boli outsideri, ale aj teraz tie výsledky ukazujú, že není sú až takí slabí, ale jednoducho mali sme to zvládnuť, mohli a mali sme to zvládnuť, jednoducho sme to nezvládli a zase zápas Senici a s Trenčínom, kde sú to mužstva, ktoré hrajú o pohár UEFA, tak sme vyhrali a ja si myslím, že sme radi, ale svedčí to o tej kolisa výkonnosti nášho tímu, takže to bude pre nás dôležité, aby sme to zastabilizovali, či už zostavu alebo výkony, aby takých dobrých výkonov, jak boli teda posledné dva zápasy a teda aj výsledkov, aby sa to bolo to naďalej. Takže to by sme boli najradšej. Vtedy to bude výborné a kvalitné mužstvo, keď tá látka sa bude dlhodobejšie držať asi. Samozrejme, keby sme urobili nejakú sériu, máme každý super, je ťažký pre nás, určite sa ich nebojíme, ale máme rešpekt a pokoru a musíme ísť od zápasu k zápasu, takže ja si myslím, že treba pozerať dopredu, ale len k
krok po kroku. Kedy bude hrať Trnava na dvoch útočníkov, aspoň doma, aby videli fanúšikovia atraktívny futbal, pýta sa pán Jozef Pivovarčí. Tak, to je môj sen hrať na dvoch útočníkov. Aj sme to hrávali od začiatku, len dnes ten futbal je naozaj o tej kvalite tých útočníkov, pretože to už tí útočníci musia byť prví obrancovia, ale teda útočník je na to, aby dával góly a my sme sa dlho trápili. Bolo to aj v novinách, myslím, že Poznar, ktorý tu bol na hosťovanie, dal naposledy v októbri gól a my sa venujeme útočným herným kombináciám, zakončíme naozaj veľa času, ale bohužiaľ tie góly nedávame. Chvála Bohu, aspoň tento posledný zápas s Trenčinom sa vyskočil, chytil, ale on mal tiež dosť dlhú odmlku. V Spartaku myslím, že ten niekedy ešte na jar minulý rok dával góly, takže aspoň sme radi za to, že za tie dva góly, ktoré Visky dala. A budem rád teda, keď to vydrží. Zatiaľ bol najlepšie strieľajúci obranca, respektíve stredopoliar Erik Sabo, 6 gólov dal. Si rád, že sa prebudili konečne útočníci? Tak zatiaľ jeden útočník sa prebudil. Neviem, či sa prebudí ešte niekto iný, ale ja by som bol len rád, pretože tam Hodek je, myslím, na druhom mieste a Hode už nedal. Tie si nepamätám, myslím, že od oktobra gól, aj keď teda dostáva pomenej šanci. Je to troška averzia z trnavského prostredia na neho, čo aspoň sa mi dostáva do uši. On je stále dobrý futbalista, len teda môže piť na hráčovi, že má nejakú krízu. Ťažko povedať, či strata v športovej forme, jednoducho tie góly nedáva. Teraz otázka trošku mimo ihriska. Viem, že ste tréner, ale predsa len ma zaujíma váš názor na nový zákon o organizovaní športových podujatí. Nie je príliš prísny, nevyháňame tých málo fanúšikov, ktorí chodia z tribún. Nie je smiešné, že si ľudia nemôžu dať pivo, lebo dostávajú pokuty? Pýta sa Peter Kovac z Bratislavy. Tak tomu sa mi ťažko vyjadruje, pretože jednoducho vnímajú to fanúšikové ako nejaké represie proti ním. Ale je to vývoj, pretože s novými štadiónmi ja si myslím, že bude aj tá fanúšikovská obec, chcem povedať, bohatšia, že bude chodiť viacej ľudí, pretože ľudia chcú dnes už komfortné prostredie, slušné prostredie. A vlastne oni tam namontovali tú klauzulu o tom alkohol, ale asi kvôli tomu, lebo vždy vieme, že keď si dáme nejaký ten pohár, že sme asi arogantnejší, silnejší, čo sa vlastne obávajú. Obávajú všetci usporiadatelia, vznikajú tam nejaké negatívne emócie, takže z toho pohľadu, ale ja si myslím, že všade v Anglicku alebo vo svete je dovolené piť alkohol, ale ten divák sa vie slušne správať. Samozrejme, malo by to byť pod kontrolou každého jedinca, ale keď k niečomu takému príde, tak ten jedinec by mal byť potrestaný. My sme to urobili, kamerové systémy. Jednoducho tu ešte ani jeden človek nebol odsúdený za tieto represálie, tu ešte ani jedného neusvedčili. V Anglicku som bol na veľa zápasoch, jednoducho aj tam to bolo v takomto štádiu, je to vývoj. Ľudia v Anglicku chodia sa zabávať na futbal, aj keď určite aj tam sú nejaké takéto sociálne skupinky, ale myslím, že tí sú eliminované. Tam, kto spraví prehriešok, je jasne napísané. Je reklama oproti divákom, je napísané vhodenie predmetu alebo vniknutie na hraciu plochu alebo nešportové správanie sa považuje za trestný čin. Príde steward, odsúdia ťa a neprídeš domov, jednoducho si ten trest musíš odrobiť alebo odsedieť. Plus môžeš mať niekoľko mesačne, možno aj doživotný zápas tu na štadión a ten človek sa hlási na policajnej stanice. Čiže jednoducho je to tak a tí ľudia si rozmyslia, tí, ktorí milujú futbal a chcú chodiť na futbal, čo spraví. Čiže aj tu by si tí mladí ľudia mali uvedomiť, že ja som strašne vďačný a veľmi rád, že máme najlepších fanúšikov na Slovensku. Majú fantastické choreo, sú organizovaní, ale ja viem, že sú medzi nimi aj ľudia, ktorí nechodia len na ten futbal, ale chodia sa nejak odosobniť, odreagovať. Sú vlastne schovaní za davom a jednoducho ten zákon asi vyšiel na to, aby sa takýchto ľudí podarilo oddeliť od tých pravých fanúšikov. Možno spomínali sme štadióny, infraštruktúru, pre príklad Slovan Bratislava, futbalový hokejový klub, tí istí fanúšikovia, ktorí chodia na futbal na pasienky, možno nie najlepšie prostredie alebo zlé prostredie, a tí istí chodia na KHL a žiadny problém. Čiže to chcem len povedať, že ten štadión, zrejme to prostredie robí svoje. Prostredie vychováva, s tým súhlasím. Čo sa týka futbalových pasienkov, tak jasne, že my na Slovensku
sme takí škodoradosní, ale je to pravda, je to realita, pretože oni sú majstri, oni majú najlepšie družstvo a tam chodí 700 ľudí na futbal, takže to ja neviem, či ich to baví a pre koho ten futbal hrajú. Prídu do Európy a prehrajú s prvým mužstvom, aj keď teda tento rok s tým, tento bulharské mužstvo, ten Ludogorec z Razgrad má slušné výsledky. Ale tá pointa, že ten futbal sa hrá pre ľudí, toho Slovan absolútne nenapĺňa a ja ich normálne obdivujem, že ich to baví byť majster a dáva, nikoho. Pre nikoho, pre také peniaze dáva, takže to je troška smiešné. Jednoducho ja verím, že v Trnave, pretože tu neviem si predstaviť, že budeme mať také mužstvo kvalitné, ako má Slovan a tu by neprešla špendlíková hlavička na štadióne, tak by sme mali nabitý štadión, takže nechápem tu ich vlastne. Prečo tí ľudia tam nechodia, je to 500-tisícové mesto a jednoducho oni hovoria, že ľúbia Slovan, ale asi ten klub nemajú radi a nechodia tam, lebo... Ale jak si povedal, asi to bude aj tými štadiónmi, keď na hokej chodia, takže asi to naozaj to bude tým prostredím. Ale zase by som nespájal hokej a futbal dohromady, možno majú radšej hokej, ktorý my robíme šport číslo 1 na Slovensku. Nie v Trnave, ale ten na Slovensku. Ale ja si myslím, že futbal ostane stále športom číslo 1. To by bolo asi na dlhšiu debatu, to isté v Nitre, na futbal nikto nechodí, na hokej je plný dom pravidelne. Poďme ďalej k tým futbalovým otázkam. Hovorili sme o prípadných nejakých odchodoch z Trnavy alebo o hráčoch, ktorým sa končia zmluvy. Pán Marian z Trnavy sa ale pýta, či už máme vytipovaných niektorých hráčov do novej sezóny, či prídu aj výborní futbalisti. Tak je to, vytipovaných máme nejakých chlapcov v Česku aj v zahraničí, ale vždy to bude otázka peňazí, pretože naozaj sme ešte stále v štádiu, keď ten štadión sa stavia a my zatiaľ si nemôžeme dovoliť nejaký veľký nákup. Takže sme odkazaní na nejaký scouting zaujímavých futbalistov, poviem to otvorene, aby sme sklbili kvalitu, aby tam bola aj nejaká kvalita a teda aj tá cena by bola primeraná. Pán Tomáš Trnavy poslal ďalšiu otázku. Pýta sa, či môže toto mužstvo, alebo to nové, ktoré sa vytvorí od leta, zabojovať o tie najvyššie priečky. A hovorí, že je na čase spraviť pre Trnavu nejaký veľký úspech, že si to zaslúžia všetci fanúšikovia Spartaka. Tak čakáme na to 40 rokov. Ja by som strašne rád bol. Treba veriť týmto chalanom. Samozrejme, ja som povedal, že keby sa nám podarili aspoň v lete 3 naozaj slušné nákupy, myslím, čo do kvality, to znamená tú kostru posilniť, playmaker, ktorý dlhé obdobie nám tu chýba, hráč, ktorý by dal tomu myšlienku, dušu, chýba tu, ja si myslím, kvalitný stoper s dobrou rozohrávkou a teda pritom aj kvalitný defender v jednej osobe, pretože tá výstavba útoku ide zozadu a myslím, že títo naši sú není špatní, len potrebujeme tam mať naozaj takého hráča rozdielového, ktorý by tam bol a samozrejme útočník, gólový pán futbalista, ktorý aj keď niečo nehrá, ale je schopný dať nejaký ten gól. Takže tá kostra, ja dúfam, že sa nám to podarí a určite sa chceme posunúť ďalej. Uvidíme, jak tento ročník dopadne. Takže ja zatiaľ nehovorím, že som spokojný, ale teda spĺňame aspoň cieľ bodovo a môžeme ho aj prekročiť, ale ja viem, že ľudia, alebo teda ja som vyznávačom útočného futbalu, ja mám rád útočný futbal a strašne rád by som sa dožil aj teda nejakej naozaj peknej hry. Hovorím, chlapci trénujú, makajú, robia všetko, možno nám pomôžu tieto dve víťazstva, takže uvidíme. Máme tu poslednú otázku od pani Peti z Pezinka. Pán Jarábek, blíži sa koniec sezóny. Povedzte, ako sa vám takmer po roku pracuje v Trnave? Predsa len je to špecifické prostredie. Či to splnilo tie očakávania tvoje, alebo nie? Ale ja si myslím, že ja som rodený Trnavčan. Trnavu milujem od malička, takže ja absolútne nebanujem, pretože som tu doma. Poznám to prostredie. Nám sa pracuje dobre, aj keď teda v tých podmienkach samozrejme nemáme ešte vlastný štadión, vlastne svoje zázemie, chodíme po okolitých dedinách trénovať na Slávy, čiže nemáme vlastne ani to svoje tréningové ihrisko, týmto je sťažené, ale my to zvládame, chlapci to zvládajú. Ja si myslím, že to všetko len príde, takže ja som naozaj spokojný a to prostredie je naozaj špecifické, pretože Tu jednoducho to Trnava je futbalová a každý má na futbal iný názor. Veľa ľudí nevidí donútra do toho kuchyňa, po tú pokrievku.
A jednoducho veľa ľudí to vidí len tými fanúšikovskými očami a jednoducho nie je to jednoduché. Našim hosťom dnes bol opäť tréner Billy Handelov Juraj Jarabek. Ďakujem ešte raz. A ďakujem, pekný deň. Vážení televízni diváci, ďakujem aj vám, že ste si našli čas, sledovali ste túto reláciu Tréner odpovedá a samozrejme sú pripravené pre vás aj ďalšie programy v televízii Spartak TV, takže zostaňte nám verní. Majte pekný deň.